Večer, milí diváci, vítajte na dnešnej diskusii. Uplynulých troch večeroch ste mohli spoznať našich slovenských dramatikov a dramatičky, ktoré sa zapojili do projektu Green Drama a vďaka slovenským hercom a herečkám si vypočuť ukážky z ich textov. Dnes sa budeme baviť práve o tomto projekte Green Drama. Ja som veľmi rada, že tu so mnou sú aj keď takto virtuálne dramaturgičky projektu Green Drama. Tak vítam Miriam Kičiňovú, Andreu Démovú, Vladislavu Pekete. Dobrý deň. Dobrý a deň, večer, podvečer. Takisto tu vítam aj teatrologa, divadelného kritika, odborného garanta projektu Miloslava Juraniho. Čau, Milo. Zdravím všetkých. A je tu s nami aj Jan Šimko, dramaturg, pedagog na VŠMU v Bratislave, ale takisto človek a divadelník, ktorý sa zaoberá práve súčasnou slovenskou aj svetovou drámou. Čau, Jano. Ahoj, dobrý večer. Milo, ja sa hneď teba opýtam na úvod. Ja viem, že ty si teda v tom slovenskom kontexte jeden z tých ľudí, ktorí sa zaoberajú práve zelenou drámou po tej odbornej teatrologickej stránke. Prečo si sa rozhodol venovať práve tejto zelenej dráme? Čo bol ten prvotný impuls? Tak u mňa je to trochu aj ten môj background, si myslím, jednak preto, že síce som Bratislavčan, ale vyrastal som celý život v Dubravke, nedaleko lesov, takže vlastne som mal k akejsi tej prírode vždy celkom blízko a zároveň potom to, že som vyštudoval vlastne environmentálne štúdia ako prvú univerzitu, až potom som sa vrhol do vlastne štúdií divadelnej vedy a vlastne po tej environmentalistike mi tak logicky prišlo, že by bolo zaujímavé možno vlastne prepojiť tieto dve veci dokopy a hľadať, aké spojenia existujú a zrazu sa začali predo mnou aj vzhľadom na dobu, v ktorej sa momentálne nachádzame, same od seba vynárať. Skrátka, ako prišla klimatická zmena ako veľká téma, tak sa vlastne začala spájať aj s divadlom a s umeniami a pre mňa už to bola pôda, na ktorej som mohol začať skúmať. Uh-huh. A keby sme sa pozreli do histórie slovenskej drámy, sú tam texty, nájdu sa texty, ktoré by sme vedeli zaradiť pod tú kolónku, že zelená dráma, environmentálna dráma? Tak tam je to trochu ošemetné, pretože samozrejme, keď sa pozrieme do takej vzdialenejšej minulosti, treba do 60-tych, 70-tych rokov, tak predsa len to sú dramatické texty, ktoré majú istú tradíciu spojenú so socialistickým realizmom a taktiež vlastne, ako vidíte, o týchto textoch sa hovorí, že nemajú nejakú vysokú hodnotu, ale keď sa na ňu pozrieme práve cez tú zelenú optiku alebo teda ekokritickým pohľadom, tak by sme vedeli povedať, že zo pár drám sa tam nachádza, Solovičové minimálne tri texty, Královna noci v kamennom mori, Právo na omyl, alebo aj vlastne jeden z dielov občianskej trilógie Zlatý dážď naozaj operuje s touto témou, ale myslím si, že taká najviac zelená téma alebo teda zelená dráma historicky je dráma Štefana Králika Margaret zo zámku, ktorá vlastne obsahuje akoby viacero rozmerov toho konfliktu človek, životné prostredie, ale zároveň vlastne akoby aj tú otázku, ako to vplýva celé na nejaké sociálne otázky a ešte aj politickú situáciu, čo možno pre dnešnú dobu je naozaj najvystižnejšie, pretože aj klimatická zmena už nie je iba problém prostredia, ale je to naozaj ako keby komplexný problém, do ktorého spadajú vlastne široké otázky. Áno, prepáč. Nič, iba som chcel teda dokončiť to, že ten príbeh Margaret zo zámku je práve o mladej žene Margaret, ktorá sa búri voči svojmu svokrovi, ktorý je ropný magnát a vlastne čistí svoje lode na pobreží Talianska a celé to má taký nádych aktivisticko-rebelský a ešte to aj končí tragicky. Keď sa pozrieme v kontexte svetovej zelenej drámy, aké sú v súčasnosti možno také najväčšie mená autorov, dramatikov, ktorí sa zaoberajú práve nejakou environmentálnou témou, alebo možno aj z minulosti? Tak
Najlepšie by bolo začať od Henrika Ibsena a spomenúť jeho nepriateľa ľudu, ktorý vlastne ten centrálny konflikt sa už naozaj dotýka environmentálnych otázok, pretože tam ide o to, že vlastne voda z miestnych garbiarní znečisťuje kúpele a doktor Štokman na to poukazuje a častokrát sa hej aj o tejto dráme hovorí ako o starom otcovi všetkých ekologických drám, ale samotný Ibsen sa vlastne nejak veľmi ďalej tejto problematike nevenoval alebo hlbšie. Myslím si, že nástup taký, ako kedy už to naozaj cítiť aj v tej dráme, vlastne prichádza práve po roku 2000 a práve vlastne so vedeckými zisteniami o tom, že globálne oteplovanie je reálny problém a že ho naozaj spôsobuje človek, čo je samozrejme akoby tá druhá rovina toho. Ale ani tu sa nedá hovoriť veľmi o nejakých konkrétnych menách, že by boli dramatici, ktorí píšu iba zelenú drámu alebo sa venujú iba ekologickým problémom, ale je viacero hier, alebo je áno, hlavne z toho angloamerického prostredia prichádzajú naozaj isté trendy, akým spôsobom títo ľudia píšu. Ale určite treba spomenúť Duncana Macmillana, ktorý má dva texty na túto tému a sám sa aj veľmi angažuje vlastne v environmentálnych otázkach, má Plúta a taktiež potom vlastne v spolupráci s jedným klimatológom, myslím, že to bol Steve Rapley, neviem, či teraz spomínam správne na meno, napísali vlastne drámu 2071, si myslím, čo je taký vlastne pohľad do budúcnosti. A mimochodom, toto je často aj istá taká dramatická taktika, ktorá sa používa, že vlastne ako cez nejakú lecture performance, cez nejaké divadlo prednášku sa snaží tlmočiť tie komplexné problémy umeleckým jazykom. Ale tých mien by bolo viacero, dal by som spomenúť Mike Bartlett, Chantal Bilodeau z Kanady, ktorá vlastne chystá dokonca vlastne osemdielnú drámu, alebo teda hej, osem dielov drámy, ktorá sa týka Arktídy, alebo Tomasa Cooka a jeho klimatrilógii z Rakúska. No podľa toho, čo si povedal, tak naozaj môžeme povedať, že v tej slovenskej súčasnej dráme zrejme tá téma ekológie, environmentalistiky chýbala a týmto vlastne navezujem aj na projekt Green Drama, o ktorom sa budeme dneska rozprávať. Máme tu jednak dramaturgičku, ale aj riaditeľku divadelného ústavu Vladislavu Pekete. Vy ste nám mohli povedať vlastne, ako vznikol takýto nápad urobiť tento projekt práve výzvu pre autorov, dramatikov ohľadne ekológie a environmentalistiky. Myslím si, že tieto projekty, ktoré súvisia s podporou novej drámy, sú pre divadelný ústav veľmi prirodzené. A my sme už v roku 2000, teda kolegovia v divadelnom ústave už v roku 2000 otvorili vôbec takúto možnosť a podporu novej slovenskej drámy. Ono to naozaj súviselo aj s tým, že v podstate do revolúcie ten vývin slovenskej drámy sa trošku inak orientoval a už potom vlastne nastal nejaký zlom, ale v divadlách v tom čase nejakým spôsobom panoval názor, alebo dramaturgovia a režiséri zastávali názor, že slovenská dráma nie je dostatočne zaujímavá pre slovenského diváka. No a preto sa vlastne v tom roku 2000 v divadelnom ústave kolegovia, ktorí vtedy vlastne mali tú možnosť, rozhodli, že založia drámu súťaž dráma, ktorá vlastne tento v roku 2020 zaznamenala 20 rokov svojej nepretržitej činnosti a práve vďaka tejto súťaži dráma sa malo otvoriť nejaké nové obdobie v podpore slovenskej drámy a vlastne otvoriť také rôzne možnosti pre slovenské divadlá, čo sa v konečnom dôsledku, myslím si, aj stalo. A na tento projekt, na túto súťaž dráma postupne sa začali nabaľovať ďalšie a ďalšie projekty podpory slovenskej drámy, ale aj prekladov slovenskej drámy do rôznych jazykov a prezentácie slovenskej drámy v zahraničí. V roku 2002 napríklad vznikol priestor Studio 12, ktoré bolo myslené a založené tak, aby naozaj bolo tým priestorom pre novú drámu, priestorom pre nové formy divadla, ale samozrejme, ktoré súviseli s tou autorskou tvorbou. Potom v roku 2003 sa v rámci edícii divadelného ústavu obohatili sa vlastne tie edície o ďalšiu, to bola práve nová dráma, New Drama,
A v roku 2005 vznikol rovnomenný festival, ktorý takisto trvá dodnes a v podstate už 16. ročník síce v online verzii prebiehal tento rok. Čiže vlastne my sme postupne nabaľovali na tú základnú myšlienku podporu novej drámy. Podpory novej drámy sme nabaľovali ďalšie a ďalšie projekty a ďalšie preklady slovenskej drámy. A tým pádom sme si aj uvedomili, že možno by už potom, ako sa etabloval festival Nová dráma, ako sme zistili, že naozaj jeho zmysel začína naberať na váhe, že slovenské divadlá naozaj oveľa viacej zaradiujú slovenskú drámu do repertoáru svojich divadiel. Vtedy sme vlastne začali uvažovať ešte ďalej a rozmýšľať, že akým spôsobom animovať nových autorov alebo už tých etablovaných. Samozrejme, ono to súviselo aj s tým, že súťaž dráma sa na začiatku formovala a predstavovala už renomovaných autorov, teda už tých, ktorí sme poznali, ale postupne sa zo súťaže dráma úplne prirodzene stala také objavové alebo nejaký rezervoár alebo nových autorov, ktorí sa aj vďaka tejto súťaže dostali do divadiela, vďaka partnerom tejto súťaže. No ale predsa sme vlastne chceli ponúknuť možnosť už aj tým autorom, ktorí do súťaže dráma prestali písať, aby mali tú možnosť, aby sme spolu hľadali nejaké nové modely prezentácie, nové modely podpory. A tak sme v roku 2009 prvýkrát prišli s takým novým cyklom, ktorý sa v tom prvom ročníku venoval drámam tzv. Husákových detí, čiže autorov z tohto, ktorí boli vlastne takto pomenovaní a volalo sa to Bankomatia sarkofágy. Následne v 2012 roku sme pokračovali v týchto cykloch pravidelných. Ten ďalší cyklus sa volal Dáma menom alebo Dráma menom Slovensko. Ten už bol venovaný mladým autorom do 35 rokov. A potom ďalší, v 2015 roku, bol veľmi vydarený cyklus, v ktorom sa zúčastnilo 18 alebo 19 slovenských dramatikov. To boli Oldia Frašky, čiže Európska únia očami drámy. Čiže už to bol taký veľmi zaujímavý úhol pohľadu na nejaký problém, respektíve dramatické texty sa konali na pozadí tohto problému. No a posledná takáto naša výzva bola práve pre autorov, ktorým nie je ľahostajné to prostredie, v ktorom žijeme, nie je ľahostajný tento ekologický problém, s ktorými sa každodenne stretávame. Oslovili sme dramatikov a vlastne výsledok je tá kniha Green Drama, ktorá vlastne priniesla naozaj veľmi veľa kvalitných dramatických textov, veľmi veľa zaujímavých uhlov pohľadu. A v tejto chvíli chystáme vlastne tieto dramatické texty aj preklady do angličtiny a chceme to okrem teda slovenským dramaturgiám ponúknuť aj našim partnerským inštitúciám v zahraničí, aby sme takisto nejakým spôsobom poukázali na to, že vznikol takýto zaujímavý projekt, vznikli zaujímavé dramatické texty a bolo by naozaj pre nás veľká škoda, keby sme sa nesnažili aj o tento prienik smerom do zahraničia. Ja iba poviem také číselné údaje. Green Drama účastnilo sa 15 dramatikov a dramatičiek, ktorí teda napísali 15 nových textov ohľadne tém ekológie, environmentalistiky, tomu, čo mu čelí súčasné ľudstvo a častokrát to boli až dystopické témy, teda častokrát to boli až dystopické hry. Každopádne každá z troch dramaturgičiek pracovala so svojou skupinou autorov. A ja by som sa teraz rada opýtala, ako prebiehala tá spolupráca medzi vami, Mirka Kičiňová. Ja mám pocit, že tak normálne prirodzene a asi ako je to skoro vždy pri vývoji textu, ale tu som mala pocit, že je dôležité akoby zohľadňovať nastavenie autora sa. Nie je to písanie v tomto pocite s nejakou konkrétnou mojou požiadavkou dramaturga s ohľadom na nejaké moje estetično alebo moje nastavenie sa, čo mne by sa teda páčilo a čo by som tam všetko chcela vidieť, ale s ohľadom na pochopenie, akú tému si vyberá ten konkrétny autor, autorka, akým spôsobom k nej chce pristupovať a byť mu v tomto partnerom na rozvíjanie toho, čo je jeho úvahou a víziou a ak aspoň trochu dokážem nejak usmerniť
ten tok myšlienok k tomu, že či to má byť tým pádom ako keby viac klasicky postavená dramatická situácia, alebo že kam sa v rámci nejakého zbierania dokumateriálov môže vydať, alebo akým jazykom môže pracovať, alebo či tento či únik akoby od možno prvotného pocitu, ktorý sa vzťahuje k ekologickej téme, ktorý je obalený možno ešte nejakou inou témou nad stavbou, či je v poriadku, alebo treba ešte niekde inde sa vyposúvať v rámci formulovaní tej témy, tak to všetko ako keby bola nejaká úvaha, diskusia, debata, komentovanie tých textov, ale že sa mi zdalo dôležité zamerať sa na individualitu, osobnosť autora a jeho prístupu k témy a rozumieť, čo vlastne ide a chce povedať a ja som len ten prostredník, ktorý mu môže byť nápomocný v tom, aby to bolo najzrozumiteľnejším spôsobom naformulované. Diváci v priebehu uplynulých troch večerov už mali možnosť vidieť jednotlivé ukážky textov, ale možno by bolo fajn tak zhrnúť možno tematicky, čím sa zaobrali naozaj, ako si hovorila aj Timirka, že to je obrovská téma, v podstate si môže ten autor vybrať, čo naozaj jeho práve teraz zaujíma. Andrea Demová, ty ako dramaturgička, možno také zhrnutie tematické, že čo všetko autori písali, alebo z tvojej skupiny autori, ktorí písali. Bolo to skutočne veľmi rôznorodé a v tých 15 hrách, ktoré sú nakoniec zaradené do výberu, do zborníka, by som povedala, že čo sa týka spôsobu písania, štruktúry hry, samozrejme témy, ale aj spôsobu, akým tú tému autori prezentujú, by som vlastne styčné body ako keby úplne nenašla. Čo ale bolo skutočne zaujímavé a spoločné, bol v podstate dosť pesimistický pohľad všetkých autorov a vízie, ktoré smerovali až k istým možno katastrofistickým tendenciám, ktoré by mohli nastať v budúcnosti. Podotýkam, že hry vznikali ešte pred pandémiou a takisto knižka bola dokončená tesne pred pandémiou. Čiže pandémia sa v autorských hrách vôbec neodrážala a napriek tomu, ako keby už záblesk katastrofy tam všetci autori cítili. A toto sa mi zdá veľmi zaujímavé a myslím si, že aj pre divadla je to dobré v tom, že ak by sa rozhodli reagovať na súčasnú situáciu, majú tu k dispozícii takmer 15 hier, ktoré hovoria o dnešnej situácii, o izolovanosti, o zomieraní, o existencii človeka, ale pritom sú metaforické, pretože sa nevyjadrujú k našej súčasnosti priamo. Jan Šimko, ty ako dramaturg, keď sa povie zelená dráma, ekologická dráma, čo od takého textu očakávaš? V podstate to, čo asi obsahuje texty v zborníku, a to je tematizácia ekologického problému, ktorý ale neznamená iba problém nášho vzťahu k prírode, ale aj problém sociálnych vzťahov a to je vlastne to, čo rieši divadlo od nepamäti. A myslím si, že vzťah náš k spoločnosti sa potom a spôsob, akým sa vzťahujeme navzájom ku sebe a k niektorým spoločenským otázkam, sa potom premieta aj do nášho vzťahu k prírode. Pokiaľ bola ambícia človeka ovládnuť prírodu a táto sa potom prejavovala aj v dráme a v divadle a boli pre nás dôležité otázky nejakej síly, moci a z toho vyplývajúce problémy, tak sme s týmto spôsobom vlastne aj povedzme ničili okolitý svet, ale keď sa zasa niekedy možno v 18. 19. storočí začali prvýkrát tematizovať nejaké dopady takéhoto nášho invazívneho správania, ktoré priniesla aj priemyselná revolúcia a dostávali sa tieto témy postupne aj do drámy, do literatúry, pochopiteľne témy kolonializmu a tak ďalej, veci, ktoré potom priniesla literatúra v 19. 20. storočí aj dramatická, tak sa tam niekde na pozadí črtali aj tieto ekologické témy a veľmi významne sa ten topos prírody začal meniť na topos niečoho, čo je ohrozené, čo má už nie akúsi magickú moc, pretože sa to stáva čím ďalej, tým viac podriadené našim aktivitám a akciám. A tá zodpovednosť za to, ako sa tá príroda správa,
sa postupne začala prenášať na tie humánne postavy v dráme alebo v literatúre. Začala sa prenášať na tie postavy, ktoré majú moc. Možno taký najvýraznejší príklad, ktorý si teraz viem vybaviť, pretože sme sa zaoberali dramatizáciou románu Josefa Konráda Srdce temnoty. Na ňom je vlastne vidno takisto fungovanie vlastne prírody, toho koloniálneho dobíjania, dobývania Afriky, získavania prírodných zdrojov a reflexie absolútnej neúcty kolonizátorov, teda európskeho človeka a teda tých firiem, ktoré pôsobili v tom čase na rieke Kongo, o ktorej píše Konrád, tak sa tam vlastne premietajú veľmi zaujímavým spôsobom a ten vzťah ku prírode a naopak to, čo príroda znamená pre človeka, je tam tematizovaný celkom inak, ako keď to ale teda ako by sme to našli niekde v staršej literatúre, v antickej dráme, v Bakchantkách napríklad, alebo v iných hrách, kde nejakým spôsobom vystupujú do popredia prírodné sily alebo človeka ovládajúce prírode, dajme tomu. Čiže mení sa spôsob, akým prírodu tematizujeme a v súčasnosti, keď už to, čo sme kedysi poznali ako divočinu, prakticky neexistuje, keď už lesy, najmä v Európe, sú už všetko veľmi racionálne spravované kusy územia a teda našou ľudskou činnosťou spravované kusy územia, tak myslím, že aj to veľmi významne vplýva na to, ako my vnímame prírodu alebo to, čo teda je ešte človekom neovládané a zároveň sa významne mení naša koncepcia prirodzenosti, prirodzeného prostredia, rozširujeme naše pôsobenie do virtuálnych priestorov, kde takisto začína byť veľmi dôležitá otázka ekológie, pretože to množstvo odpadu, ktoré tam dokážeme produkovať a to, aký odpad aj virtuálny, teda ako formuje spoločnosť, ako vplýva na naše vedomie, na naše vzťahy, to všetko sú témy, ktoré súvisia s tým, alebo teda majú toho spoločného menovateľa v ekológii. Čiže myslím si, že tak, ako sa mení naša koncepcia toho, čo je príroda, prirodzené, neznáme, divoké a tak ďalej, tak sa tieto témy potom odzrkadľujú aj v dráme. A ak teda očakávam takú rozmanitosť tematickú, ako ponúka zborník Green Drama, tak očakávam aj rôzne prístupy ku, alebo teda ponuky autorov v prípade drám ku nejakej scenickej realizácii. A to sa takisto v tom zborníku, kde tie formy, ktoré tam nachádzame, idú od tých, povedzme niečo ako lecture performance, alebo myslím prvá dráma v zborníku, myslím text Pavla Vajsa, tam sa pracuje s takýmto formátom, až po také klasickejšie dramatické útvary alebo dramatické scény, ktoré autori implementujú do tých hier. Čo si myslím, že ešte je potrebné reflektovať a čo sa deje viac v takom performatívnom umení ako v divadle, je otázka samotnej ekologičnosti divadelnej prevádzky, povedzme, alebo ekologičnosti prevádzky predstavenia. My žijeme v krajine, v ktorej plná prevádzka Národného divadla znamená vyťažiť jeden celý blok Mochoviec. A to si myslím, že je celkom taká, nie je to tak, Mirka, alebo ty o tom asi budeš vedieť viac? Neviem, ty si telefonovala s Mochovcami, lebo ja nemám takéto správy. Nie, ja som hovoril s nastupujúcim technickým riaditeľom, s ktorým sme sa o tom rozprávali, alebo teda s nastupujúcim riaditeľom v dielni je tá, napríklad tá budova je nesmierne veľký problém už v podstate odkedy je postavená nejaký takto ekologický a tak ďalej. Čiže to je tiež taký zaujímavý paradox nášho prostredia. Ale Milo spomínal
Duncana Macmillana a jeho text Plúca, alebo v nemčine sa volal Atman. A to je napríklad inscenácia, ktorá bola pre mňa v tomto zmysle taká zaujímavá, pretože Kate McIntosh spravila... Povedal som dobre to meno? Nie. Tam niečo nesedí. Nemáš mikrofón zapnutý? Katie Mitchell. Kate Mitchell, áno. Ja, Kate Mitchell robila inscenáciu ďakujem v Šalbine berlínskej a tá inscenácia, alebo teda v tej inscenácii boli dva herci na scéne, ktorí šlápali na bicykloch a ten pohyb nabíjal dynamá, ktoré potom rozsvecovali alebo zásobovali energiou teda reflektory na scéne a prípadne aj nejaké hudobné aparáty a to je niečo, čo mi prípada zaujímavé, alebo to je taká pre mňa zaujímavá inscenácia klasického dramatického textu v takom klasickom repertoárovom divadle, kedy sa aj takýmto scenickým riešením odkazuje na tú ekologickú otázku. Keď už sme hovorili, alebo keď už si hovoril o tom inscenovaní, Miriam Kičuňová, ty okrem toho, že si dramaturgička, tak si aj riaditeľka činohry Slovenského národného divadla. Má zelená dráma, alebo celkovo, ako hovorila Jan, o nejakej ekológii v rámci inscenovania v divadlách, má svoje miesto, alebo ako by sme sa mali posunúť ďalej, aby sme možno boli aj my viacej ekologickejší v rámci divadla? Myslím, že asi mňa v tomto momente zaujímajú dve veci. Jedna je akoby samotná interesantnosť toho textu, čo mi prináša ako dramatický text, jeho inšpirácia. A potom je presne tá druhá, ako keby základná, asi v niečom aj dôležitejšia úvaha, pretavovať ekologickosť do reálneho myslenia a do toho, čo znamená prevádzka divadla a prevádzka budovy. A že kedy je myslenie o ekológii a udržateľnosti skutočnosti drahá záležitosť a súčasť nejakého investičného plánu. Byť ekologický a nakupovať v ekobio obchodoch všetkých dobrožrútoch je drahé v skutočnosti. To nie je social friendly udalosť. Niekedy naopak veľmi áno. Takže je to ako keby učenie nás nanovo ako keby definovať, kde končia hranice toho bezbrehého umenia, ktoré si má zobrať svoj priestor, peniaze a čas na to, aby vytvorilo to veľké dielo v rozmedzi portálu 17 metrov a nejakej plochy ďalších 15 metrov do hĺbky, čo znamená park, ktorý naozaj môže mať ako keby parametre Mochovec, ale teda není to jeden celý blok, to je náš súčasný riaditeľ, ale je to veľký odber energie a odkiaľ zobrať teda tie prostriedky na to, aby sme svietili ledkami všade. My už máme ledky v celom hľadisku pre divákov, takže tam už tá je väčšia. Čo znamená, ako pracovať s touto budovou a so zelenými strechami, je to naozaj reálne veľká téma, ktorú ale treba ako keby pretaviť do naozajstnej reálnej prevádzkovosti, kde sa treba začať rozprávať so scenografmi, lebo doteraz to bolo tak, že no to bude fundusová inscenácia a to je vlastne dehonestujúce. A my sa dnes dostávame do stavu, ako kusové nie je vlastne dehonestujúce, ale niečo, čo je vlastne udržateľné. Zároveň to znamená zmenu prevádzky práce. Ak sa má človek v umelecko-dekoračných dielniach zaoberať demontážou niektorých materiálových prvkov, ktoré využijeme v inej inscenácii, on na to potrebuje nejakú časovú dotáciu, ale priniesť novo nakúpené železo a novo nakúpené niečo a zvariť a urobiť je vlastne rýchlejšie. To znamená, že tu nastupuje nejaká efektivita práce, zamestnanosti a tak ďalej. Takže sú to ako keby dve veci vedľa seba. Tá reálna, prevádzková, nákladová a investičná a tá, ktorá je ako keby ideová a umelecká. A každý riaditeľ sa s tým ide nejakým spôsobom, myslím si, vysporadúvať na Slovensku. Takže samozrejme v národnom sa ideme tomuto venovať, že kde a ako by sme to vedeli, akým spôsobom to vyskúšali, čo znamená ako keby rekontextualizácia, to je teraz také moje nové obľúbené slovo vďaka pánovi Hroncovi, akým spôsobom vieme vlastne firmám, ktoré sú stávajúce, existujúce, dávať nový život, že v tomto môžem uvieť príklad. Nie? Jedna taká eko inscenácia v tomto slova zmysle boli Karamazovci a Budenbrukovci Romana Poláka, lebo sa de facto odohrávali v tej istej dekorácii a malo to zrazu aj ten ideový, aj konceptuálny rozmer. Takže je to nejaké reálne nastavenie sa, niečo, čo treba aj naceniť, aby sme dokázali byť to slovo udržateľný, sa mi zdá v tomto momente ako keby to zodpovednejšie a správnejšie. Milo, ty by si možno zo svetových divadiel vedel dať nejaký príklad
kde funguje nejakým spôsobom táto divadelná ekológia? My nemusíme ísť veľmi ďaleko, stačí ísť vlastne do Prahy, do Čiech a príklad Národního divadla je úplne dokonalý. Oni už vlastne v roku 2008 myslím, že prišlo k takej celkom dosť rozsiahlej rekonštrukcii a prechodu a transformácii na zelené energie, čo značí vlastne nie len to, že sa namontovali solárne panely na strechu, ale vlastne mnohé ďalšie technológie. Tá zachytáva teplo z divákov, ktoré potom sa vlastne využíva na vlastne samotné kúrenie. A všetky tieto technológie na začiatku si vyžadovali dosť veľkú investíciu. Bolo to okolo, myslím, že 70 miliónov, ale už po tých 10 rokoch v roku 2018 bolo jasné, že to nie je stratová vec, ale že to je vec, ktorá vlastne pomáha ušetriť, pretože reálne to, čo to za tých 10 rokov ušetrilo, bolo 90 miliónov. To znamená, že zrazu tam bol nejakých 20 miliónov v pluse, čo naznačuje, že niekedy je to možné, aby vlastne tá ekologická otázka išla ruka v ruke aj s tou ekonomickou. A toto je, myslím si, že najvystižnejší prípad takej naozaj veľkej inštitúcie. Inak by sa dalo potom hovoriť aj o mnohých tých vlastne menších príkladoch, ale podobne funguje, pokiaľ viem, tak aj vlastne Národné divadlo v Londýne už minimálne, takže takto možno skrátke. Keby sme sa vrátili späť k projektu Green Drama, tak už sme tu vravili, že išli v rámci zborníka a ja teda viem, že aj ten zborník bol taký nejaký ekologický. Andrea Demová, ty si vedúca redaktorka, tak povedz nám trošku viacej o tom. Áno, tak už sme hovorili, že do knihy sme zaradili všetky divadelné hry autorov, ktorí hry nakoniec dokončili. Spolu je ich teda 15 dier a ja teda by som ich spomenula, aby sme autorov mali tu prítomných. Čiže dramatičky a dramatici, ktorí sú zaradení do tohto zborníka Green Drama, sú Pavel Weiss, Adriana Krúpová, Dušan Cen, Uršula Kovalík, Mikloš Forgáč, Dodo Gombár, Peter Janku, Gabriela Alexová, Kamil Žižka, Marek Godovič, Slávka Civáňová, Jana Micenková, Dušan Poliščák, Tomáš Procházka a Samuel Chovanec. Pri koncipovaní tejto knihy sme si priali, aby sa odlišovala od podobnej, napríklad od projektu Odyči frašky, o ktorých hovorila pani riaditeľka. A napadlo mi, že by bolo možno zaujímavé dozvedieť sa viac o ekologickom myslení autorov, pretože z našich stretnutí osobných bolo jasné, že ide o skupinu ľudí, ktorým na prírode a vývoji ľudstva záleží a aj sa možno sami správajú príkladne ekologicky. Navrhla som teda, aby autori dostali otázky na tieto témy a otázky Lenka Čepková sformulovala, boli nakoniec 3. A tieto otázky sa vlastne dostali takisto do knižky ako súčasť autorovho životopisu. Ďalej Vlaďa Fekete prišiel s nápadom, aby na tému ekológie poslali autori vlastnú fotografiu. Nešlo o fotografiu ich ako portrétovú, ale o fotografiu, ktorá by nejakým spôsobom dešifrovala alebo teda označovala ich spôsob ekologického myslenia alebo teda niečo, čo si spájajú so príjemným pocitom. Čiže do nášho literárneho procesu vstúpil Martin Mistrík ako grafický dizajner a ako grafik festivalu Nová drama, New drama vytvoril aj vizuál k prezentácii tohto projektu, ktorý sa odohral už niekoľkými rokmi práve na tomto festivale. Pri knižke vychádzal ale z inej koncepcie, než je spomínaný vizuál a plagát spred niekoľkých rokov. Po preštudovaní materiálov prišiel s nápadom vytvoriť, aj to on sám nazval, Atlas divadelných hier a vytvoril takýto zborník, ktorý vyzerá naozaj ako nejaký atlas. Pre každého autora navrhol, on to teda nakoniec nekreslil, k tomu sa dostanem, ale navrhol, aby sa vytvorila osobitná fantazijná rastlina, niečo na spôsob kresieb Luigiho Serafiniho a Vojničovho rukopisu. A tieto rastliny osobitne pre každého dramatika nakreslila vytvarnička Mirka Rudášová, ktorú Martin Mistrík pridal do spolupráce. A zaujímavé je aj to, že sa inšpirovali ani nie tak divadelnou hrou, ale aj osobnosťou dramatika. A vychádzali z odpovedí,
z anketových odpovedí dramatiček a dramatikov, ako vnímajú ekológiu a niekedy dokonca aj z tej spomínanej fotografie, ktoré poslali dramatici. A tieto kresby, príklad, sme potom pridali ku knihe ako osobitné súčasti. V limitovanej edícii sme vydali súbor grafických medailónov, ktoré tvoria samostatné grafické takéto karty s fotografiou a z autora a jeho rastlinou. A na konci prác pribudli grafické listy s jednotlivými imaginárnymi rastlinami, ktoré sú na zvláštnom ekologickom papieri. Pôvodne sme tieto veľké grafické listy chceli vystavovať na vernisáži pri prezentácii knižky na festivale Nová drama, New Drama v roku 2020, čo sa však ale pre pandemické opatrenie nestalo. A pretože celá kniha naozaj pripomína ten spomínaný atlas s namaľovanými rastlinami a vytvára dojem starých latinských kníh, tak sme pri slove dráma namiesto obyčajného dĺžňa dali taký latinský znak dĺžňa. A tým sme dali vlastne grafickú bodku za celou touto krásnou knihou. To bol vlastne projekt Green Drama, zborník Green Drama, ktorý je dostupný v knihkupectvách onlineovo alebo aj v knihkupectve divadelného ústavu Prospero. Ale mňa by zaujímalo, Green Drama samozrejme je veľmi dôležitá téma v súčasnosti. Celá spoločnosť, celé ľudstvo vlastne čelí klimatickým zmenám. A je to naozaj veľmi dôležitý problém, ktorý treba riešiť a reflektovať aj v rámci drámy, aj v rámci divadla, aby sa to neskôr dostalo k divákovi. Jan Šimko, ty ako dramaturg, keby si mal pomenovať ešte možno nejaké iné témy, ktoré sú v súčasnosti dôležité a bolo by dobré, aby sa o nich v divadle hovorilo alebo aby sa v rámci drámy spracovali, aké by to boli témy? No, podľa mňa by to boli témy ekologické, potom ešte ekologické a nakoniec ekologické. Ja si myslím, že tá téma je tak vážna, že momentálne sa aj nám zdá takmer zbytočné rozprávať o niečom inom, pretože počúval som teraz niekoľko diskusí počas lockdownu a tejto situácie, ktorú zažívame. A vyzerá to všetko tak, že účinky pandémie sú v podstate iba takým zhusteným modelom toho, čo sa môže v nasledujúcich rokoch udiať s celou zemou, pokiaľ sa nezačneme správať inak. A tie zmeny, ktoré by mali viesť k našemu zodpovednejšiemu správaniu voči životnému prostrediu, sa ukazujú vo veľmi dlhodobom horizonte, alebo teda v horizonte, ktorý je dlhší ako akékoľvek volebné obdobie. To znamená, že nebude zjavne žiadna politická vôľa na nejaké takéto zásadné zmeny a na nejaké zásadné konania vlád alebo akcie vlád smerujúce k obmedzeniu leteckej dopravy, k obmedzeniu komfortu ľudí a tak ďalej a tak ďalej, pokiaľ sa niečo zlé nestane. Ale to niečo zlé sa nestane tak rýchlo, to niečo zlé sa stane tak, že si budeme postupne zberať body k tomu, aby sa to stalo. Ale ak sa to raz stane, tak to bude nezvratné. A tým pádom si myslím, že na túto skutočnosť je najvyšší čas upozorňovať všetkými možnými kanálmi a to divadlo, keďže sa deje medzi ľuďmi a je to o tom živom stretávaní sa a spoločnom formulovaní aj problému, aj sociálnych modelov, aj modelov správania medziľudských a o tom, že tá komunita, ktorá sa v divadle alebo pri nejakej performatívnej udalosti stretne, dokáže spolu kreovať takéto možné, teda takéto modely, ktoré existujú, reflektovať modely, ktoré existujú a spolu kreovať možné východiska z nich, tak je to divadlo ideálnou platformou aby sa to dialo. Pani riaditeľka, divadelný ústav, ste hovorili, že mal niekoľko takýchto víziev. Už plánujete v budúcnosti ďalšiu vízu?
Samozrejme, že vždy niečo plánujeme, už máme nejaké ďalšie námety, ďalšie nápady, ktoré vyplývajú z tejto reality, ktoré momentálne žijeme. Ale ja by som možno ešte dovolila upozorniť na, síce dnes je 5. februára, keď nahrávame tento rozhovor, ale pred tromi dňami, čiže 2. 2. február je vlastne ten Svetový deň mokradí. Ak si spomínate, v tom 97. roku bol podpísaný ten Ramsarský dohovor alebo konvencia, a kde vlastne práve tie mokrade boli vyhlásené za tie chránené územia, ktoré sú ideálne pre to vtáctvo. A z okolosti jedna hra, konkrétne Mikloša Forgáča, sa venuje práve aj tejto téme. Takže samozrejme na pozadí toho príbehu, ktorý on spracováva. Čiže takmer sa nám podarilo mať aj takú nejaký rámec v rámci tohto nášho rozhovoru. Ale naozaj, tak ako aj kolegovia hovorili pred chvíľou, táto téma je totálne kľúčová a my určite budeme pokračovať v uvažovaní na túto tému a budeme robiť všetko preto. Ja som samozrejme nespomenula, že my sme robili aj rôzne aj konferenciu medzinárodnú na túto tému, ktorá bola veľmi možno takým prvým bodom, a potom vlastne vznikla táto idea ďalej pokračovať. Čiže na jednej strane sú to tie pragmatické veci, pragmatické záležitosti, ktoré súvisia s týmito ekologickými otázkami, tak ako pred chvíľou ste konštatovali, že vlastne sa dostáva tá ekológia aj do spravovania tých budov. Ja sama som mala šťastie byť v jednej takejto veľmi zaujímavej budove. Bolo to v Maribore, Bábkovom divadle, ktoré vlastne čerpá vodu, podzemnú vodu, a následne vlastne koluje, a celý ten systém využívania energii vyplýva práve z tejto podzemnej vody, z týchto čerpadiel. Bolo to fantastické, oni preto dostali vlastne mnohé ocenenia architektonické kvôli tejto budove, a pokračujú Slovinci aj ďalej. Ďalšie budovy buď ich nejakým spôsobom rekonštruujú, alebo vlastne tie ďalšie už musia povinne prihliadať aj na tieto energetické hodnoty, ktoré tie budovy nejakým spôsobom emitujú. Čiže táto pragmatická stránka je samozrejme veľmi dôležitá pri ekologických témach, však si pamätáme, ešte pred tými 20 rokmi stále sa hovorilo o tej ozonovej diere, ale to bolo niečo tak na hony vzdialené, že sme si to nejakým spôsobom ani neuvedomovali, ale ako deti sme vlastne na tých základných školách stále boli nejakým spôsobom konfrontovaní s tým obrazom, že vlastne niekde tam je nejaká ozonová diera. No ale teraz aj tie sociálne médiá v podstate oveľa, oveľa intenzívnejšie a rýchlejšie vytvárajú tú prepojenosť s týmito katastrofami, ktoré sa dejú trebárs naozaj s tými masívnym znečisteným planéty, ktoré sa už naozaj intenzívne dostáva aj sem k nám. Takže jedna strana je tá pragmatická rovina tejto témy, druhá strana je ten filozofický kontext alebo ten obal, ktorý to nesporne má. A druhá a tá tretia línia je vlastne tá estetická hodnota týchto dramatických textov, ktoré sme mali. Pre nás ako autorov tohto projektu, pre nás ako účinkujúcich v tomto projekte, konkrétne na pozícii buď toho odborného garanta alebo dramaturgov, bolo veľmi dôležité ten primárny kontakt s dramatikmi. My sme sa naozaj stretávali, mali sme také spoločné seansy, soare, kde sme v tej prvej rovine naozaj diskutovali o týchto témach. Čiže naozaj tá zodpovednosť tých dramatikov a ten naozaj veľmi pozitívny vzťah k tejto téme dostal do toho štádia, že sme boli ochotní a dokonca schopní, to, čo je pre autorov vždy naozaj veľký, ani nie problém, ale je to veľmi citlivá téma, že prezentovať tú svoju tému, keď ešte nie je v tom štádiu rozpracovanosti. Čiže toto sme tiež mali a analyzovali sme tie jednotlivé témy, keď ešte boli naozaj v nejakej forme test. Takže to boli vzácne okamihy, keď sme mohli naozaj nazrieť aj do toho mechanizmu, ako vznikajú tie dramatické texty u samotných dramatikov. A potom už tie ďalšie štádia spočívali aj v prednáškach. Pozerali sme spolu rôzne filmy. Dokonca si spomínam aj na jedno stretnutie, ktoré sa skončilo tým, že vlastne dramatici navštívili aj skládky
aby videli reálne, ako funguje celý ten systém. Čiže naozaj si myslím, že podarilo sa nám otvoriť jednu tému, ktorá v tejto chvíli je asi nielen, že je palčivá, nielen, že to je problém, ale z toľkých uhlov pohľadu sa dá pozrieť na túto tému, že práve preto je toto možno naozaj prvý impuls. Tento projekt, táto kniha, predtým konferencia a určite ideme ďalej, budeme rozvíjať túto tému aj ďalej, ale samozrejme budeme pokračovať v tej podpore a prezentácii drámy, ktorú máme v divadelnom ústave ako jeden z tých prioritných projektov. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem vám všetkým, prajem ešte pekný zvyšok večera a vidíme sa na budúce. Dovidenia. Dovidenia. Dovidenia, ďakujeme. Ahojte, dovidenia, ďakujeme. Majte sa pekne, dovidenia.